Verím, že sa vám páči. Komu sa páčia tieto piesne? Zamávajte na mňa. Paráda. A ja by som znova poprosil všetky oči na mňa. Sem na toto auto. Budeme znova sa venovať dôležitým veciam, takže nenechajte si to ujsť. Kdekoľvek ste, ak idete okolo, ja vás doslova vyzývam, zastavte sa. Vezmem 5 minút vášho života, ale verím, že to bude stáť za to. Lebo odpoviem na jednu otázku, ktorú mnohokrát ľudia položia. A možno sa takto aj do pléna spýtam, kto z vás ste už mali takú otázku, prečo sa dejú zlé veci vo svete? Mali ste niekto takú otázku? Prečo sú vojny? Prečo sa ľudia zabíjajú? Prečo je toľko zla? Mali ste takú niekto otázku? Máte na to odpoveď? Ja som dnes dostal takú otázku, ale ten človek nepočkal na odpoveď a ja by som rád na túto otázku odpovedal. Takže vás poprosím zastaviť sa a dávať pozor. Zastaviť sa a vypočuť si úplne všetko, čo dnes tu bude povedané. Lebo veľakrát ľudia povedia, tak prečo? Prečo sa dejú tie zlé veci? No, odpoveď je, priatelia, ja sa vás pýtam ďalšiu otázku. Kto z vás máte doma nôž? Obyčajný nôž, kuchynský nôž. Kto máte nôž doma? Kto ho máte? Každý človek má doma nôž. A priatelia, ja sa vás pýtam, čo s tým nožom viete urobiť? Môžete ho zobrať a môžete tým nožom odkrojiť chlieb a najesť sa. Je tak? Potom môžete urobiť to, že tým istým nožom, ani ho nevymeníte, ale ten istý nôž vezmete a tým istým nožom môžete niekomu zachrániť život. Je tak? Je tak? A poviem do tretice, tým istým nožom, ktorým ste si odkrojili chlieb, ktorým ste zachránili život človeka, tým istým nožom môžete urobiť to, že niekomu ten život vezmete a že ho zavraždíte. Kto rozhoduje, čo sa urobí s tým nožom? Kto rozhodne? Ten nôž rozhodne, či bude krájať chlieb, alebo bude zabíjať ľudí? Kto rozhodne? Odpoveď asi máte. Tá odpoveď je, že my, ľudia, priatelia, my, ľudia, rozhodujeme to, čo sa stane s nožom v našich rukách. A ten nôž máme všetci. Každý máme nožík doma a je na nás, ako ten nôž použijeme. Či ho použijeme na dobré veci, alebo ho použijeme na zlé veci. Takže odpoveď je, priatelia, to, že sa dejú zlé veci vo svete a to, že sa ľudia zabíjajú navzájom, nie je problém Boha, ako to mnohokrát ľudia povedia, ale je to problém nás, ľudí. Lebo my, ľudia, rozhodujeme, čo sa bude robiť so zbraňami. My, ľudia, rozhodneme, čo urobíme. Už dnes sa my rozhodneme, či niekomu zachránime život, alebo niekomu ten život zobereme. Sme to my, ľudia. Ale problém je, priatelia, že naše srdce, naše životy nie sú dobré. Naše srdce je v probléme, lebo my sme ľudia, ktorí sa rozhodujeme zle a väčšinou, keby sme mali tú možnosť niekomu ten život zobrať, aby sme ho zobrali. Prečo? Lebo v nás je zlo. V našom srdci je zlo. A prečo sa to deje? Odpoveď je preto, lebo hriech. Hriech je to, čo ničí ľudskú spoločnosť. Hriech je to, čo ničí náš život. Hriech ničí naše srdcia. Priatelia, hriech pohorčuje naše srdce. A preto ľudia robia následne zlé rozhodnutia, lebo ich srdce je v zlom stave. Čo s tým vieme urobiť? My nevieme sa zbaviť hriechu. My sme hriešni a preto hrešíme dennodenne, každý jeden z nás. Priatelia, spravíme mnoho hriechov. Preto čo s tým? Ak chceme zmeniť svet, potrebujeme, aby sa zmenilo naše srdce. Ak chceme, aby neboli vojny, ak chceme, aby sme sa mali dobre, je treba, aby bolo zmenené srdce človeka. Ale v našej sile to nie je. Ak je niekto zlý, kedysi sa to riešilo tým, že ho jednoducho popravili toho človeka, lebo ten človek bol zlý a nebola iná šanca. Ale dnes, priatelia, je tu nádej. A tá nádej je práve v tom, čo aj dnes tu hovoríme. Tá nádej je v Božom synovi Ježišovi Kristovi. Pretože Ježiš je ten, ktorý sa stal človekom. Boží syn sa stal človekom. A on prišiel vyriešiť problém ľudstva. On prišiel zmeniť srdce človeka.
On prišiel zachrániť každého jedného z nás. Biblia hovorí, odmenou za hriech je smrť. Ale darom Božím z milosti je večný život Ježišovi Kristovi. Biblia hovorí, v Jánovi 3.16 je napísané, Boh tak miloval svet. Boh miluje každého jedného z nás. Boh miluje tento svet. A Boh chce, aby sa svet zmenil. A na to, aby sa svet zmenil, musí sa zmeniť človek. Ale my to nevieme urobiť vo vlastnej sile. Jediný, kto to dokáže, je Boh. Jediný, kto dokáže zmeniť naše srdce, je Ježiš. Pretože Ježiš je tým riešením na naše problémy. Ježiš je riešením, ako sa dá zmeniť naše srdce. Keď ho príjmete, keď sa s ním stretnete, on sa dotkne vášho srdca a vaše srdce bude zmenené. A už nebude zlé, ale stáva sa dobrým. Pretože Ježiš je ten, ktorý sňal hriech sveta. On je ten, ktorý zobral hriechy na seba. On zaplatil tú cenu za každého jedného z nás. Za každého jedného z nás. Za mňa, priatelia. Za vás. Ježiš zomrel na kríži, aby nám bolo odpustené. On zobral celý trest. My sme mali zomrieť. Ako som povedal, odmenou za hriech je smrť. Hriech ničí ľudskú spoločnosť. A bolo treba, aby to nejako bolo vyriešené. Ale jediný, kto to dokáže vyriešiť, je Boh. A Boh prišiel. Boží syn sa stal človekom, aby nás zachránil. Ježiš zomiera na kríži z lásky ku každému jednému z nás. Zaplatil na kríži tú najväčšiu cenu za naše životy. Ježiš zomrel, aby sme my boli zachránení, aby naše hriechy boli odstránené, aby naše srdce sa zmenilo. Priatelia, ale je to naše rozhodnutie, čo urobíme. Je to naše rozhodnutie, či príjmeme Ježiša, či sa s ním stretneme, či chceme, aby sa nás dotkol, či chceme, aby zmenil náš život, alebo nie. Mnoho ľudí povie, ja nepotrebujem, ja tomu neverím. Priatelia, to, že tomu neveríte, ešte neznamená, že to nie je pravda. Pravda je to, že Ježiš zomrel na kríži. A pravda je to, že stál z mŕtvych a že je živý. A že žije dnes. A váš život sa môže zmeniť. Môžete mať budúcnosť, úžasnú budúcnosť. A tá budúcnosť je v nebeskom kráľovstve. Vaše srdce sa zmení, váš život sa zmení, vaša rodina sa môže zmeniť. Ale aj keby sa nič okolo vás nezmenilo, ak sa zmeníte vy, ak vaša budúcnosť bude nebo, tak ste to vyhrali. Ale bez Ježiša to nikto z nás nedokáže. Jedine Ježiš mení srdce človeka. Jedine Ježiš vie teraz zachrániť život človeka. Ale je to o našom rozhodnutí. Ako som povedal, máte nôž vo svojej ruke. Môžete niekoho zabiť, môžete niekoho zachrániť. Je to vaša voľba. Tak isto aj dnes sa môžete rozhodnúť prijať Ježiša Krista, alebo ho odmietnúť. Alebo môžete povedať možno niekedy na budúce. Ale aj to je rozhodnutie. Priatelia, ja vás vyzývam, aby ste sa dnes rozhodli správne. Aby ste dnes urobili to rozhodnutie, ktoré garantuje vám zmení váš život. A to rozhodnutie je, zavolajte na Ježiša. Lebo Biblia hovorí, každý, kto bude volať na meno Ježiš, bude zachránený. A keď každý, to znamená, že každý môže byť zachránený. Každý môže mať odpustené hriechy, vymazané hriechy a môže mať nový život. A to všetko v Ježišovi Kristovi. Preto teraz vás vyzývam, kdekoľvek ste, zastavte sa a poďte spolu so mnou sa modliť. Poďte spolu so mnou zavolať na Ježiša. A ja vám garantujem, že váš život sa zmení. Pretože Ježiš odpovie a on sa dotkne vašich srdc a vašich životov. Biblia teda hovorí, odmenou za hriech je smrť, ale darom Božím z milosti je večný život v Ježišovi Kristovi. A vy dnes môžete prijať Ježiša a váš život sa zmení. Ako? Nasledujúcou modlitbou. Ja sa budem teraz modliť na mikrofón a vás vyzývam, aby ste sa modlili spolu so mnou. Kdekoľvek ste, kdekoľvek ma počujete, zastavte sa na minútu a ja sa budem teraz modliť. A vy sa môžete modliť spolu so mnou a zavoláte na Ježiša. Dobre? Súhlasíte? Kdekoľvek ste v tom stane, kdekoľvek ste, modlite sa spolu so mnou. Dobre? Takže opakujte po mne tie isté slova, ktoré budem ja teraz hovoriť. A dôležité je veriť vo svojom srdci, byť pevne presvedčený. Takže opakujte po mne. Drahý Ježiš, ja verím, že si syn živého Boha. Ja verím, že si zomrel na kríži namiesto mňa. Ja verím, že si vstal z mŕtvych a že žiješ. Ja ťa prosím, aby si mi odpustil všetky moje hriechy. Ja ťa prosím,
aby si ma očistil. Ja ťa prosím, aby si ma zachránil. Ja ti dnes otváram celé svoje srdce a pozývam ťa do môjho života. Prosím ťa, Ježiš, zachráň ma. Ja ti odovzdávam celý svoj život a ďakujem ti, že ty si teraz tu a že ma počuješ a že meníš môj život. Ďakujem ti v mene Ježiš. Amen. Amen, amen. Ak ste sa modlili spolu so mnou, nechce kdekoľvek, garantujem vám, že Boh počul vaše volanie a že on odpovie. A už teraz bude zasahovať do vášho života. To je dobrá správa Evanjelia. Toľko z mojej strany, ja vám ďakujem, že ste ma vypočuli. My budeme ďalej pokračovať, ďalej v tom stane, takže môžete kľudne prísť bližšie dnu do toho stánu, môžete si tam dať nejaký koláč, nejakú kávu a pokračujeme skvelou hudbou a skvelými ešte životnými príbehmi, ktoré budeme hovoriť. Prečo? Lebo vieme, že Ježiš je záchranca. Takže ďakujem za vašu pozornosť, pokračujeme.